Príjemný dobrý deň vám prajem v našom teleshoppingu Chytrý a múdry. Poznáte to. Problémy, všade prach, vlasy, omrvinky. Každý deň sa musíte trápiť s vašim vysávačom a ani povysávať do čistá. Videli ste na mojej ukážke, ako fungujú staré, zastaralé vysávače z 19. storočia. Nešetria energiu, chcú veľa jesť, piť a dokonca svoje darebná. Preto si v našom teleshoppingu teraz extra môžete objednať nový, výkonný vysávač Turbomaska 2500 za bezkonkurenčnú cenu len 350 € na skládky cez Quattro. Neváhajte a určite zavolajte na číselko, ktoré je podo mňou. A každému tretiemu zákazníkovi do pol hodiny darujeme anabolické steroidy zadarmo pre jeho vysávač, aby mu vysával lepšie a svižnejšie. Teleshopping SRO. Neváhajte a objednávajte.